26. februára do Kolumbusu národnú klasik amatérov odchádza početná slovenská výprava. Členom slovenskej výpravy je Akoš Doboš, ktorého mám aktuálne pri sebe. Akoš, my sme boli niekoľkokrát sa za tebou pozrieť na tréning, čiže máme dostatočne veľa materiálu, ktorý vlastne dávame ako podmask k tomuto rozhovoru. Mňa by však úprimne zaujímalo, čo rozhodlo o tom, že si sa začal pripravať národnú klasik amatérov a hlavne kvôli čomu. Ahojte. Tak čo rozhodlo? To je taká dobrá otázka. Jak viete, akože moja polovička, životná láska Janka Majeníková, ona už druhýkrát nastupuje na Arnold Classic v Kolumbuse 2013 teraz a sme sa tak rozhodli, alebo lepšie povedané, ja som tak rozhodol, že keď už ona tam bude a ja s ňou tam, tak asi keď to vyjde, tak aj ja pripravím. Si bol reprezentantom, reprezentoval si, myslím, že v roku 2010 naposledy, to bolo v Maastrichte, kde si skončil na 7. mieste, tak? Áno, to bolo 2010, majstrovstvá akože v Európy. V Maastrichte, tam som skončil 7., ale asi presunuli ma na 6. miesto kvôli, tam kvôli dopingu, dakoho, niekoho chytili. Maastrichte, ty si súťažil v kategórii do 80 kg, ale aktuálne viem, že tvoja hmotnosť je tesne nad 90. V akej kategórii budeš súťažiť v Kolumbuse, prezraď mi. Keď všetko dobre vyjde, tak dúfam, že v 85-ke by som chcel stiahnuť a dúfam, že to bude taká reálna forma. Nebude 100%, lebo asi ešte by som potreboval 2 alebo 3 týždne ku príprave, aby som bol 100% pripravený. Ty si prekvapil aj mňa, keď si mi povedal, že vlastne budeš štartovať v Kolumbuse. Ja si úprimne nepamätám, ako dlho bude trvať, alebo trvá tvoja príprava na Arnold Classic, takže ako dlho trvá? Tak od začiatka decembra, keď môžeme povedať, ale na 100% nie, od polovička decembra som začal na to tlačiť a dietovať. Ja som ťa už niekoľkokrát videl, aj vyzlečené, ukazoval si mi formu, ale v čom je Akoš Doboš iný, ako Akoš Doboš, ktorý súťažil v roku 2010 v Maastrichte? Tak dúfam, že pribudlo tam trošku akože svalová hmota a to tá kategória bude vyššia o 5 kg, tak dúfam, že budem vyzerať na pódium plnejší a dúfam, že bude taká istá akože kvalitovo vyrysované, jak v Maastrichte na pódium. Pýtam sa to každého, pýtam sa to aj teba. 26. za akými ambíciami odídeš do Kolumbusu? Tak do Kolumbusu odídem s ambíciami, aby som na 100% bol pripravený, aby som súťažil na 100% a dúfam, že čo sa dá, to spravím za to, aby som bol aspoň do tej finále, aby som vošiel. V finále myslím, že to je top 5 v Amerike, čiže vlastne o jedného menej ako v Európe. Pre teba Kolumbus nie je ničím novým, ty si tam vlastne bol s nami minulý rok. Ale úprimne, keď sa tak zamyslíš, na čo najviac teraz sa tešíš, okrem toho súťaženia samozrejme? Tá okrem súťaženia teším sa na to, že takisto aj Janka bude súťažiť, to je akože prvoradná, lebo spolu robíme akože prípravu aj tréningy, tak dúfam, že ona takisto úspeje tam. A po súťaži to ten trošku akože voľný deň, 2-3 dní, aby sme trošku tam pobabkali. A čo máte v pláne v USA, alebo minulého roku, ak si dobre spomínam, tak po Kolumbuse ste odišli do New Yorku. Zrejme rovnaký plán aj v tomto roku? Áno, v tomto roku takisto, po skončení akože Arnold Classic súťaž, preletíme do New Yorku a tam trošku akože týždeň trávime u Jankyny Krstnej, u rodine. Takže chceli by sme trošku popozerať takisto New York, jak v minulom roku. Viem o tom, že ty si v príprave na majstrovstvá Európy. Zaujímalo by ma, ako hodnotia tvoju aktuálnu formu reprezentační tréneri. Vy ste mali reprezentačný zraz niekedy v januári a teraz budete mať to 23.2. Sú nejak v kontakte s tebou a konzultujete tú prípravu? Zatiaľ akože pán Hečko nám volal,
sme pozvaní na ten reprezentačný raz 23. Tak zatiaľ forma vyzerá to dobre na tú Európu, keď to vyjde. Aj na Európe, aj na Národnom klasiku bude súťažiť v tej istej kategórii do 85 kg? Chcel by som a dúfam, že to ostane, to tá svalová hmota, to tá kvalita. Takisto, jak na Arnold klasike bude 85, takisto na Európu by som chcel potiahnuť 85. Zatiaľ máš nadváhu, to znamená, že ty máš tesne na 90 kg. Akým spôsobom upravíš tú hmotnosť? Čo budeš robiť v tých posledných dňoch? To zatiaľ, pokiaľ sme ešte doma, to dovtedy ešte rátam s tým, že ešte 2 kg ide dole, tak približne okolo 88 by som chcel mať doma. A myslím, že s tým odvodňovaním a odcukrovaním ešte mi skočí dole približne okolo 3 kg. Čiže vlastne nemala by byť váňa a sťahovanie nejak násilím tú hmotnosť do hranice 85? Nie, dúfam, že nebude to potrebné a dúfam, že nejdem veľmi dole s vodou. Kvôli tomu, lebo pred 2 rokmi, keď som pripravil na majstrovstvá Slovenska, tak sa podarilo, neviem, deň za deň tam pomaly 7 kg shodiť dole s vodou. Strašne, tak dúfam, že teraz tá príprava bude podstatne jednoduchšia a hlavne to ladenie formy vyjde podstatne lepšie ako na tých majstrovstvách Slovenska, ktoré si spomínal. Ďakujem pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí. Tak ako každého, aj teba budeme mapovať počas tvojho súťažného vystúpenia v Kolumbuse. No ja verím, že domov sa budeme vracať s úsmevom na tvári a že budeme spokojní s výsledkom. Ďakujem za rozhovor a pozdravím každého. Ahojte.